Ahoj, sme radi, že si prišiel alebo prišla na našu online školu programovania. Ja som Roman a keďže budeme programovať väčšinu času v Pythone, tak teraz ukážem, ako si Python nainštalovať a ako v ňom programovať. Takže asi si sa už dostal alebo dostala k tomuto PDF-ku s názvom Python tutorial. Ak nie, tak je na stránke ksp.sk/osp20 v časti začiatočníci. Zatiaľ tam nie, ale keď budeš pozerať toto video, tak už by tam ten dokument mal byť. V tomto dokumente v časti inštalácia nájdeš link na oficiálnu stránku Pythonu, odkiaľ si môžeš stiahnuť editor s kliknutím na download Python. Teraz tento editor ideme nainštalovať, takže klikneme na Install Now. Inštalácia dobehla a my môžeme ísť napísať prvý program. Takže teraz musíme nájsť editor, ktorý sme nainštalovali, volá sa idle. Potom, čo ho otvoríte, tak na vás vybehne takéto okno a ste v tzv. Interaktívnom režime. Teraz sa môžete písať ľubovoľné pythonské príkazy a tento interaktívny režim vám ich bude interpretovať. My ale nebudeme väčšinu času pracovať v tomto interaktívnom režime, ale budeme vytvárať zdrojové súbory. Ten vytvoríme tak, že klikneme na File New File a vždycky si tento súbor musíte niekam uložiť, takže teraz som stlačil Ctrl+S, ale stačí dať File Save. Odporúčam si vytvoriť nejaký súbor, do ktorého budete ukladať svoje programy, napríklad v svojom domovskom adresári. Ja tu mám súbor projekty, tento môžem nazvať druhý. A teraz napíšeme prvý program. Tak tento program iba vypíše ahoj OSP. Pustíme ho tak, že zvolíme run module a vidíte, že vypísal ahoj OSP. Alternatívne môžete stlačiť Fn, F5 a program sa tiež pustí. Teraz sme museli stiahovať program a inštalovať ho. V Pythone sa dá programovať aj na internete, napríklad existuje editor od CodeChefu, ale aj to na iných. V tomto editore si musíte zvoliť jazyk, zvolíte Python 3.6 a rovnako sa môžete písať programy ahoj OSP. Pustíte ho kliknutím na Run. Trochu dlhšie to trvá, lebo to musí ísť niekde mimo na server a ten vám musí poslať naspäť výsledok, ale vidíte, že už prišlo ahoj OSP. Ak tento program chcete stiahnuť, tak kliknete na Download Code. Je na vás, či budete používať online prostredie alebo tento nainštalovaný program. My používame nainštalované programy, pretože je to pohodlnejšie. Ak by ste mali akékoľvek otázky, tak sa neváhajte spýtať na našom Discorde, ktorý nájdete tu na tejto stránke, dokonca tu už aj je. A ak by ste mali problém s inštaláciou alebo s posielaním programov, tak nám tu neváhajte napísať. Vidíme sa na ďalších prednáškach a videách.